Nie! Ježiši. OK. Ešte jeden. Ešte jeden. Jasné. Tvoji riadne. Zašívajú. Nožničky? To sú nožničky, nie? Niečo odporné. Ešte jeden dám, hej? Perevné kliešte znovu. Chcelo by to nejaký vatičku zobrať, one, pod, či one, krv. Počkaj, ja tu mám obvez. Ocito, prečo si... Prečo? Som sa niekde roztrel ruku. Prečo si dáš? Lebo je to veľké. Môžeš, ale teraz nemám čas, vidíš, že šijem. Ježiš môj! Sranda, to bude ja. Prišiel ti ruku nariť? Ste ho vytrhli? Nie, radšej na one. Myslíš spredu? A... Tak prišiel tam ale svoju ruku potom. Dobre. Hej? Ľudia. Kľudne? Ty máš tiež taký telefon ako ja, Hej. moja sestra. Hej. Mamina? Ideme ďalej? No. Jeden. Nachystaný? Ja idem na jarmu. Nachystaj sa psychicky. Predýchaj to. Je z vrchu či z hospodu? Z hospodu, nie? No, Môžem ísť to sa mi potom točí do sami. Google na jarmu, ktorá sa ma pýtala, či by som išiel s nimi na jarmu. Nechci inak celkom normálne, vieš? Točí sa mi. Hlavne sa trafiť, Gofi sa tomu hovorí. Nie, točí sa mi. Máme jeden štích. Už máš štích jeden má? Majú. Stalinko, zavolám to. Ako to môžete robiť? Oči môžem ísť potom do na jarmu, na čo teraz pôjdeme. Teraz ho nechaj. Teraz ho nerušte. Dubo, dívaj sa, ako sa to robí. Tam stačia dva, nie? Stačia dva, jasné, v pohode. Nie, dajte tam viac. Dva stačia. Pane Bože. Ježiši, na to už zase nebude pozerať. To je také zúčne. Ty máš také čisté chirurgické nechty. Trhlné. Čisté chirurgické nechty. No Bender, ako sa cítiš? Obraž mu to všetko. Ako keď som vyšramal jedna súdica. Áno, jasné. Áno, alkohol. Drevenú. Už štarte bilu už, nereš tu nožom, štarte bilu už. Čo mi odjebol mi ruku, nie? Odkleď sa. Miňo, nemáš onu? Sterilnú? Miňo, počkaj. Není tu sterilná prikrývka? Nie, nemám. Nemáš? Počúvaj, máš. Panenským močom obskať. Toto len takto, potom repy. Napríklad ja. Sorry, dobre. Operation on the way. Čo sa mu podarilo? Oči? Išiel v noci po lese, ale nie, stretol konar. Benjo, sociálna poistenia. Tá kurva sa mu zapícha do ruky. Ale ty koša, toto už nie je na poistenie. Keď už to má ošetrené, tak to... To už je? Je na poistenie. Prvotná ošetrenie musí byť. A myslíš, že akože prvotné ošetrenie, že je aj zašitie? Áno, áno, aj to? Lebo to som nepočul nikdy, že by... Pokiaľ máš na to, keď mu prižiješ penis na nos, ja vieš to. A čo máš, jednorazovky? No. Zelenú sme mu dali. Čo, ako nás sa napísal? Hej? Vraj, hej, no ja neviem. Ani on neviem. Neviem som, zajebaný som bol, ja neviem. Je to včera ešte? Je, ja ráno sa zobudím. Pošiel a všade, no. Ako sa cítite? Vážený? Asi odpadnem.